Aj v stredu 3. júla sú už pripravené najnovšie správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučič sa dnes stretol s federálnym ministrom spravodlivosti a polície Švajčiarska s Beátom Jancom a vyjadril potrebu racionálneho prístupu k všetkým aktuálnym politickým otázkam a k zachovaniu nezávislosti pri rozhodovaní s cieľom zachovania pokoja a stability, aby sa zabezpečilo bezpečné prostredie pre všetkých občanov. Na produktívnom stretnutí si vymenili svoje názory aj o aktuálnych geopolitických výzvach, vrátane vplyvu vojenských nepokojov na bezpečnosť v Európe a vo svete, rovnako hovorili o otázke migrácie a čoraz silnejšej hrozby terorizmu. Vučič zdôraznil naliehavú potrebu sprísniť preventívne opatrenia a navrhnúť nové stratégie s cieľom posilniť všeobecnú bezpečnosť, ku ktorej Srbsko pristupuje s najväčšou zodpovednosťou a vážnosťou. Prezident a hlavný veliteľ vojska Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na zasadnutí rozšíreného kolégia náčelníka generálštábu v kasárni Banica 2. Ako tu odznelo, vojenské vybavenie sa modernizuje, ale na severe krajiny je málo ľudí v tejto sfére. Máme pred sebou mnohé výzvy. Prítomní vyjadrili nádej, že NATO prispeje k stabilizácii situácie na Kosove a Metochii. Cieľom do budúcna je podrobne sledovať situáciu, pokračovať v modernizácii, viac pracovať a jasnejšie preukazovať stav, že potenciálny agresor v našej krajine nemá čo robiť. Srbsko si želá pokoj a mier, ktorý si bude chrániť. Predsednička zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová bola dnes na návšteve v nemeckom Berlíne a vyhlásila, že sa teší z rozhovorov na rôzne témy, najmä politické, ale aj ekonomické. Podľa jej slov, Nemecko je dôležitým obchodným partnerom našej krajiny. Celková výmena tovaru a služieb s Nemeckom v roku 2023 bola na historickom rekorde vyše 11 miliárd eur a možnosti pred nami sú stále obrovské. Jednou z tém do budúcna bude aj lítium. Od 10. júla do 10. septembra šoféri v celom Srbsku budú mať príležitosť zúčastniť sa v kampani Šoféruj oddychnutý, ktorá sa už 8 rokov realizuje s cieľom zníženia dopravných nehôd a zvýšenia bezpečnosti na cestách. Kampaň organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave, Ministerstvo vnútra, Správa dopravnej polície, Verejný podnik Cesty Srbska, Automoto zväz Srbska, Spoločnosť Ekosrbia a Turistická organizácia Srbska. Jedným z hlavných dôvodov dopravných nehôd je aj únava a cieľom kampane je pozdvihnúť povedomie šoférov aj ostatných účastníkov v doprave o nebezpečenstve únavy za volantom a o dôsledkoch, ktoré môžu vzniknúť. Počas kampane budú po celom Srbsku akcie, počas ktorých šoféri dostanú informačné letáky, konkrétne rady a dostanú aj vodu. Hlavnou cieľovou skupinou sú šoféri, ktorí jazdia na dlhšie trasy. Všestranná, talentovaná a usilovná úsmačka Viktória Grubičová z triedy 8-6 v základnej škole Rastko Nemani Cvety Sáva v Novej Pazove sa spomedzi 150 rovesníkov stala žiačkou generácie. Získala 6 dosytojevových diplomov z techniky, ruštiny, šachu, fyziky, chémie a hudobnej kultúry. Má aj VUKOL diplom, zúčastnila sa na 4 republikových súťažiach, na ktorých v raketovom modelárstve získala 3. miesto a v solo speve 2. miesto. Zároveň skončila aj základnú hudobnú školu, oddelenie klavír a trénuje aj karate. Zapísala sa na 9. Belehradské gymnázium prírodovedno-matematický smer a na strednú hudobnú školu v Zemune odbor hudobná produkcia. Za športovca generácie v Novopazovskej škole bola vyhlásená Una Kovačevičová z triedy 8-4. Trénuje hádzanú aj futbal a už veľakrát hrala zápasy za svoju školu. Aj ona je výbornou žiačkou a ďalej plánuje venovať sa hádzanej, aj keď ďalej ide na strednú školu do Indie za kaderníčku. Lákajú však aj pedagogický smer a možno by chcela byť aj profesorkou telesnej výchovy. Obidve úspešné žiačky sú vďačné svojim učiteľom za podporu a porozumenie a zo základnej školy odchádzajú s tými najkrajšími spomienkami. Deti a ich rodičia zo združenia mentálne nedostatočne rozvinutých osôb v obci Stará Pazova sa pravidelne počas školského roka stretávali na evanjelickej fare 3-krát týždenne, kde spoločný čas príjemne strávili pri rôznych pracovných aj oddychových aktivitách. Takýto pravidelný spoločenský kontakt má pre nich veľký význam.
Majú nejaké miesto, kde sa cítia rovnocenní, kde majú svoje miesto, kde ich nikto nevyrušuje, nenadáva im a cítia sa ako... To je ako naše miesto, naše útočište. Tu je radosť, keď oni majú sem príť, lebo aj oni majú niekoho, s kým sa ako aj my, čo potrebujeme, sa stretnúť s niekým, porozprávať, podebatovať. Sice oni tým spôsobom svojim debatujú a sa rozprávajú, ale stále sú aktívni. A tým pádom, že sú aktívni, robí sa aj tu s nimi, zachováva sa motorika, zachováva sa mentálna, psychická stabilita. Včera mali rozlúčkový večierok, po ktorom následuje letná pauza a atmosféru im včera spríjemnili hostia z Anglicka, ktorí sa v úvode predstavili a po programe ostali ešte v spoločnosti detí. To sú v podstate hostia z Anglicka, ktorí vyjadrili žiadosť, aby navštívili okrem nedele. Jedna časť tej delegácie poslúžila na nedeľných službách Božích, ale teraz celá tá delegácia by mala prísť, to sú tri manželské páry z Anglicka, medzi nimi najmä ten pán, ktorý 40 rokov pôsobí v tej organizácii, najprv sa volí, že Gideonity, a teraz dobrá správa pre všetkých, ktorí majú sklad Biblii aj v našej pivnici, a on je vlastne z laického stavu, nie je farár, ale podielal sa, bol predseda tejto organizácie 40 rokov a teraz ide do výslužby, tak vlastne toto je aj taká rozlúčka s ním. V termíne od 5. do 13. júla sa plánuje postrek proti dospelým formám komárov zo zeme aj zo vzduchu, a to v Starej Pazove a okolí, v Starých Bánovciach, Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Golubinciach, Vojke a Krnešovciach. Postrek sa bude realizovať vo večerných hodinách od 18. do 23. a k tomu počasie dovolí. V prípade nepriaznivých poveternostných podmienok sa akcia preloží na iný termín, o čom budú občania vopred informovaní. Používať sa bude prípravok biocid Delta Sect, ktorý je pre včely toxický, preto upozorňujeme včelárov, aby úle presťahovali aspoň 5 km od uvedených miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Jedna aktuálna správa pre tých, ktorí by chceli častejšie ísť do BIK centra, ale nechce sa im ísť autom ani bicyklom. Obchodné centrum BIK zabezpečilo pre návštevníkov bezplatnú autobusovú dopravu počas víkendu. Jedna linka ide v smere Batajnica od kostola cez centrum Novej Pazovy až po obchodné centrum. Druhá linka začína pri taxi stanici v centre Starej Pazove a smeruje k BIKu. Odchody autobusov sú každú hodinu v čase od 10. predpoludním do 20.30 večer. Táto preprava je zdarma pre všetkých a počet miest v autobuse je ohraničený. Presný grafikon odchodov autobusov je zverejnený na facebookovej stránke BIK Nová Pazova alebo na stránke rtvstarapazova.rs. Štvrtok polooblačný, narovnako sa budú striedať oblačné aj slnečné intervaly a bude v celku príjemne. Teplomer ukáže od 16 po 27 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Na záver ešte zo pár mien v rámci meninovej rubriky. Dnes vo Vojvodine oslavuje Miloslav, zajtra Ervín a Mateja. Dnešné správy sú pri svojom konci a z redakcie vám ešte želáme príjemný zvyšok dňa.